When do you become a man? When you get a driver's license? Like, what do we do? You're 16, we give you a driver's license. Okay, well, wait, like, you get a job? Like, when do you become a man? You become a man when you become responsible for other people. And part of that is taking accountability. And so, like, I'm very new to this being a man thing. And I'm still not there. And I'm on a path. I grew up in a culture that told me going to war made you a man. Going to prison and coming back makes you a man. Making $1 million makes you a man, you know, and it doesn't. I know so many dudes can't wait to get back out, you know, guys that we know, warriors, but even warriors don't make you a man. Nový vlog, nový chillový vlog, neviem čo sa bude diať. Videli ste v piatok iba zábery, nechcelo sa mi rozprávať, nevedel som čo, za prvé, za druhé som teraz skoro zrazil vrabca a za tretie neviem, jak sa to bude vyvíjať ďalej. Dneska je sobota, je tak 45 stupňov, bol som na chate pomôcť babke, jak správny vnúk. Dneska mám konečne rest day, takže mám chill. Pravdepodobne by som dneska chcel zapnúť stream na TikToku, lebo už slúbuje Minecraft stream, tak 2 týždne. Povedal som, že v piatok, ale v piatok sa to trochu zmenilo. Takže pravdepodobne až zajtra, ale dneska by som zapol stream asi iba taký chillový. Normálne cez mobil. Nemám plán, ale väčšinou keď nemám plán, tak tie veci sa dejú spontálne. A spontálne veci sú na 90% vždy dobré. Takže sa necháme prekvapiť. Nastával, tam bol taká dvera, lebo čo? Ani ne dvera, taký plach. A na druhej strane tí sestričky, tí učnice premotávali obvaze. A on nás schválne staval pred ten... Že nech sa podívajú dievčence. Nech tí dievčence majú zážiť. A to, čo som tam... Serious shit that I'm trying to get through. How can they talk down on my grades? I ain't even wise. Walk down Oxford Road. Talking safe from where in the small side. Give it to A, now tak mi dávno dávajú už rukaví. Co hlavno mese mám 2 litre, ja som slobodný. Nehľadám odpustenie, lebo nebude mať ani godma. Ocitli sme sa v Bratislave. Nikto to neplánoval, to sú presne tie spontánne nápady, o ktorých som hovoril v zábere predtým. Uvidíme, jak sa to vyvinie. Začíname prvým barom. My teda nepijeme alkohol. We don't do that shit. Posnažíme sa dokumentovať čo najviac, uvidíme, jak to dopadne. Let's go. Okay. Prvý bar je za nami, dal som si, počkaj bracho, pozor. Yes. Lesné ovocie, limonáda, kameraman si dal domáci tonik. Na piču. A teraz ideme ďalší bar. Žiadny alkohol zatiaľ. Type shit. To určitě není in. Daj mu to na mapiču. Momentálne je 3/4 Dnešný večer hodnotím ja osobne 7 z 10. Chalani, nevím vy, jak to hodnotíte. 10. 0, 10. 7 by to. Skončili sme na afterke tanečných skupín, aj keď si myslím, že sme to tam vyhrali. Teda ja osobne asi ne, lebo som sa hýbal jak drevený Pinokio. Presne tak som sa hýbal. A teraz ideme domov. Dúfajme, že sa najíme niekde. A to je asi záver tohto dňa. Pokiaľ sa ešte niečo nevyskytne, ešte by som sa, keby áno. Pokračujeme
ďalej.